Dobrý deň, volám sa Margot a dneska ideme hrať Brawl Club, tretia časť. V tomto videu je ešte vianočná prestávka, ale ja to vidím až po vianočnej prestávke. Aby ste si nemysleli, že no. No, ideme na to. No, ideme takoho zabiť. No, nevadí. Ale sme tretí, no. No je silný dosť. No, poďme na to. Druhá hra. Som sa rozhodol, že budem len Brawlko natáčať, lebo tie hokej a futbal mali málo zhľadnutí, lajkov i všetko to. Čo bolo? Čo? Dobre. To bolo divné. Zatiaľ som tak nedaril predtým, ale predtým to bolo ešte horšie. To prvé kolo, no prvá časť. Ale... Nie. Aby som sa naučiť byť trošku... Posledný byť... Ja idem. Dobre. Trafil ma. Nevadí. Teraz... Toto. Preč, choď. No i strafil, čo? Ale... No, aspoň takého som zabil. Super. 3:53 minút natáčam. Takže takto. Si už to je malý priestor, kde to budú. Nie, ja som mimo. Ja som nevedel, kde je zálež. Čo? No, aspoň 7. No, dári sa. Lepšia ako tá prvá časť. No skôr trošku horšia ako druhá, ale nevadí. Ale stále musím sa naučiť viacej hovoriť, aj keď som ešte nový. To je celkovo 29. video a ja ešte nemám ani 20 odberov. No, asi
už v takom čase, keď vidí toto video, už by som mal mať 20 odberateľov, aspoň dúfam. Tak dajte odbery, like jej. No. Odber a like. Ja sa pozriem. Sí, dobré otočky robí. Ale už by mal ísť. Zabil som? Zabil. Ale na jeho si nedúfam. Až keď bude mať žltý. Takže dobre, pohľadáme ich. Dúfam, že sa ten čas... Dobre. Poď! Čube! To je čestne ako hovado. Yes! Prvýkrát som vyhral v tomto videu, yes! Dobre, koľko som dostal? Dobre. Dobre. Tak dobre. To je dobre. Už som zlaté, dobre. Tu, vidíte. Dobre. Tak ešte poďme. Tri, dva, jedna. Ideme. Teraz prehraje GG. Je debil. Budem ticho. To je dobrý. Veľmi. Čo? Som myslel, že som ho zabil. No, tak nič. Žije len takhle tak. No, tak to sú zabité. Dobre. Čo? No tak tu som nevedel. No dobre. Fúha. Poďme na to ešte hraje. Však mám aspoň plus 6. To je dobre. Či ne? Ne? Povedzte do komentárov, je to dobré. Kámo, keď on ma trafí, ja som dead. Fú. Trošku mimo som dal, nevadí. Vypadni, čo chceš odo mňa. Dobre. Pýtal si. Tak, super. No dobre. Teraz si ja pýtam. Ale ja prehrám, ja ti hovorím. Teraz on si pýta. Tak to by som mal.
Em, em. Dobre, čaute, dávajte odbery. Ahoj.